Počúvaj, chceš nájsť väčší balans vo svojom živote, cítiť sa lepšie vo svojom tele, vybudovať si láskavejší vzťah so sebou, cítiť sa viacej ženský vo svojej sile, no zároveň sa vrátiť do svojho stredu. Tak nepozeraj toto video ďalej a rovno nám nechaj na web stránke medisession.sk svoj mailik. Ale nemáš pocit, že je tento svet nejak moc rýchly? A necítiš niekedy, že by si chcela viac zastaviť? A áno, aj o tomto je Medisession. O zastavení, spomalení. A ak si pripravená už teraz spomaliť a zastaviť sa, počúvaj toto video ďalej. Ja som Veronika a asi rok a pol dozadu som si prechádzala emocionálne veľmi náročným obdobím. Nič ma nebavilo, stratila som akoby tú iskru a bolo mi všetko náročné robiť. Až som sa dostala na jeden event, kde som pochopila, že to, čo sa teraz prechádzam, je veľmi, veľmi ťažké pre mňa, ale veľmi ďaleko ma to posunie a zmení a transformuje. A vtedy mi prvýkrát vznikla myšlienka a také veľmi silné volanie v to, že mám začať robiť Medisession verejne. Bolo to volanie, že nie som jediná žena, až nás je viac žien, ktoré chceme spoločne rásť, spoločne sa liečiť, uvoľňovať emócie, liečiť traumy, napredovať, prijímať, púšťať, manifestovať a žiť život, po ktorom teraz možno iba túžime. A vzájomne sa podporovať. A tak vzniklo Medisession. No dobre, ono už existovalo už aj predtým. Ale bolo to skôr súkromné. Ľudia sa ku mne dostali po známosti, alebo to boli nejakí kamaráti, rodina a tak ďalej. Ale už sme von, už sme vo svete. Už ideme verejne. Medisession je značka, ktorá je akoby domovom ľudí, ktorí chcú na sebe pracovať, ktorí súznejú s témami ako je sebaláska, sebaprijatie, prijímanie, odpúšťanie, transformácia, liečenie seba, sám seba, plnenie si snov, stanovovanie si cieľov, manifestovať a žiť život, po ktorom teraz možno iba fakt túžime a prijímať to, čo tento život pre nás má. Všetky tie zázraky, lásku, hojnosť. Organizujeme podujatia po celom Slovensku. Áno, väčšinou je to v Bratislave. Podujatia môžu byť spoločné, skupinové alebo aj súkromné. Rovnako tvoríme krásnu podpornú komunitu a skupinu, kde sa navzájom akceptujeme, rozumieme si, podporujeme sa, nekritizujeme sa a spoločne cez lásku rastieme. Ak s týmto súznieš a chceš vidieť ako prvá o všetkom, čo chystáme, nechaj nám na stránke www.medisession.sk svoj mailik, kde ti budeme poslať informácie o nadchádzajúcich podujatiach, o novom online wellbeing zadarmo obsahu. Áno, budú aj meditácie ďalšie a ešte o niečo viac. Teším sa, že si sa dostala až do tohto bodu videa. Znamená to, že si sa už teraz rozhodla vedome spomaliť a držím palce aj ďalej. Prosím, neprihlásuj sa k nám, ak nesúzneš s týmto obsahom a s konceptom, ktorý tvoríme. Ak nesúzneš s podporou, láskou, s prácou na sebe, s témami, ktorým sa venujeme. A taktiež, ak nie si ochotná a pripravená liečiť svoje vnútro, pretože to môže aj bolieť. Ak potrebuješ naozaj posledný doklik, či je Medisession to správne miesto pre teba, s ktorým môžeš spoločne s nami rásť, na web stránke nájdeš slová, čo o nás povedali už naše účastničky. Ďakujem za tvoj čas a teším sa na teba. S láskou, Veronika Medisession.